V krátkom videu predstavíme niektoré zaujímavé funkcie smartfónu Samsung Galaxy S24 Ultra. Samozrejme, zameriame sa na funkcie využívajúce umelú inteligenciu. Mnohé z nich fungujú aj v slovenčine. Taktiež si ukážeme doplňanie obrázkov alebo premiestňovanie objektov, kde chýbajúcu časť obrázku alebo pozadie dokreslí umelá inteligencia. Samozrejme, nevyhneme sa ani vyskúšaniu fotoaparátu, hlavne zoomového objektívu, či už vo fotkách alebo vo videách. No a mali sme príležitosť aj vyskúšať účinok optického stabilizátora fotoaparátu pri nakrúcaní videa. Samsung Galaxy S24 má aj funkciu hlasového tlmočníka, avšak v dobe nakrúcania tohoto videa bolo podporovaných len 13 svetových jazykov, nám najbližšie je polština, ale pokiaľ by ste, dajme tomu, potrebovali hovoriť s niekým z nejakého jazyka, ktorý neovládate a ovládate napríklad angličtinu alebo nemčinu, tak sa vám táto funkcia môže hodiť aj v terajšej podobe. Pre každý z podporovaných jazykov sú k dispozícii jeden alebo dva hlasy, spravidla mužský a ženský. This is what it sounds like when you're translating. This is what it sounds like when you're translating. So hört es sich an, wenn du übersetzt. So hört es sich an, wenn du übersetzt. Samozrejme, vyskúšame aj polštinu, tam k dispozícii jeden hlas. Tak brzmi tlumačenie. Funkcie pracujúce s textom fungujú aj pre češtinu a slovenčinu. Použijem takýto text, ktorý som odfotil, čiže najskôr fotku prevediem na písaný text, uložím do poznámok. No a teraz mám k dispozícii niekoľko funkcií na báze umelej inteligencie. Tam je dole tá ikonka s tými hviezdičkami, ktorá mi aktivuje tieto funkcie. Môžem si nechať text naformátovať. V ponuke mám viacej možností, takže si môžem vybrať taký formát, ako sa mi páči. Takže napríklad vyberem si tento formát. No a uložím si ho v takomto formáte, je to už pekne usporiadané. Ak by sa mi ten text zdal dlhý a potreboval by som rýchlo vedieť obsah, tak si ho môžem nechať zosumarizovať, prípadne si môžem nechať upraviť pravopis, hlavne tu na to má význam, keďže som to vlastne konvertoval z fotografie, takže príjmem úpravy. No a pre podporované jazyky je k dispozícii aj preklad, pre zaujímavosť to vyskúšam, ale text nie je možné preložiť. Ešte raz to isté zrýchlené takto na zázname zo screenshotov, čiže automatický formát, automatické opravy a sumarizácia. Celkom to veľmi dobre funguje aj pre slovenčinu. Táto funkcia si vyžaduje internetové pripojenie. Vyskúšal som aj niektoré zaujímavé funkcie na úpravy obrázkov, napríklad keď mám takýto pootočený obrázok, úmyselne som ho takto odfotil, aby som mohol tú funkciu vyskúšať. Keď urobím normálne vyrovnanie línie alebo pootočení, tak sa mi časť obrázkov stráti. Keď však aktivujem túto funkciu na báze umelej inteligencie, to výkonom s tými hviezdičkami a začnem obrázok otáčať, tak aby boli vodorovné a zvislé línie správne, všimnite si, že tam zostali vyšrafované plochy. No a tieto plochy mi algoritmus na báze umelej inteligencie skúsi doplniť. Schválne som vybral takú fotku, kde tam vľavo sú nejaké kolesa a ďalšie artefakty. A vidíte, že mi to tam v podstate aj dokreslilo nejaké koleso, také síce troška zdegenerované. Skúsim ďalšiu funkciu, túto drevenú sošku skúsim premiestniť niekde inde, aby mi tam zostalo prázdne miesto a som zvedavý, ako si umelá inteligencia poradí s týmto, čo tam doplní, takže znova nechám generovať obsah. No a na toto som fakt zvedavý, čo tam dá na to miesto. Väčšinou si umelá inteligencia pomôže tak, že tam dá nejaké predmety, napríklad v tomto prípade je tam nejaká tabulka s textom a nejaká, neviem, vtáčia búdka alebo čo to je, skúsim si to nechať
priblížiť, takže tie brvná tam pekne pokračujú v tej línii. No a sú tam nejaké staršie artefakty. To na vidíte, že to posledné koleso je také troška umelo dokreslené, ale predsa len si s tým tieto algoritmy poradili. No a tu na tej cedulke, alebo čo to tam je, čo to tam dalo namiesto tej sošky, tak tam je nejaký nápis, tak skúsim si to priblížiť. Je to v nejakej neznámej abecede, čiže v podstate takto symbolicky. Pozriem si to ešte takto zo záznamu diania na obrazovke, čiže tu vidíte vlastne vyrovnanie tých línií a za chvíľočku premiestním tú sošku, čiže dotykom ju vyberem, nemusím to nejak obkresľovať presne perom, to tie algoritmy zistia, že tam je nejaký objekt, no a teraz sa vygeneruje výplň namiesto toho objektu a tu na to vidíte lepšie priblížené a v lepšej kvalite, ako keď som to snímal kamerou, čiže tam je hore niečo, ťažko povedať čo. Ešte si pozriem aj to koleso, tie lúče sú také nejaké, no dajme tomu, a som zvedavý na ten nápis, čo to tam je napísané, ale je to v nejakej ešte aj cudzej abecede. Funkcia prekladu pri telefonovaní funguje len pre podporované jazyky. Tak krátka ukážka. Umelú inteligenciu viete využívať napríklad aj pri hovoroch, momentálne iba s veľkými svetovými jazykmi, kde v podstate viete priamo prekladať alebo máte tlmočníka priamo v telefóne a napríklad voláte so Španielom, vy viete po anglicky, tak viete si rovno prekladať tento hovor. Jeho upozornenie na druhej strane, že tento hovor bude pomocou asistenta prekladaný a jednoducho môžete komunikovať a bude vám to rovno tlmočené aj jednej, aj druhej strane. Stačí iba, že vy máte S24-kový model a jedno z týchto modelov. Zavoláme niekomu, kto hovorí po španielsky. Ono v podstate upozorní na to, že ten hovor bude prekladaný. Hi Daniel, how are you? Hola. Esta llamada se está traduciendo y subtitulando de forma simultánea. Hola, Daniel, ¿cómo estás? Hola, ¿qué tal? Estoy bien, estoy cocinando. Hello, how I'm fine. I'm cooking. Okay, thank you for your time. Bye bye. Está bien. Gracias por su tiempo. Adiós. Adiós. Gracias a ti. Hasta luego. Thanks to you later. Napriek tomu, že hlavné novinky S24 Ultra boli umelej inteligencie, nevyhli sme sa ani foteniu a filmovaniu, len ešte znova ukážka tej fotky, kde bol doplnený objekt za presunutou soškou. No a ešte upozorním na to, že takisto aj tento obrázok som nechal prekresliť. Všimnite si v ľavom dolnom rohu tie hviezdičky a tam je naznačené, že je to umelá inteligencia. Tu vidíte funkciu priblíženia. Vidíte, že aj pri 10-násobnom zoome sú priblížené objekty dobre prekreslené a ostré. Napriek tomu, že smartfón má len 5-násobný optický zoom, tak robí výrez z väčšieho snímača a samozrejme tiež využíva umelú inteligenciu. Funguje to aj na takýchto priemyselných artefaktoch, ako je napríklad rez tohto spalovacieho motora. Veľmi dobre fotí a filmuje tento smartfón aj v noci, čiže tu vidíte priblíženie až po 10-násobné. Taktiež sa dajú fotiť napríklad rôzne udalosti, ako je koncert. Toto je video, taktiež zoomovanie, vlastne prepínanie zoomu medzi ponúkanými hodnotami, čiže pri troche cviku takto dokážete nafilmovať celkom dobré zábery. Samozrejme, treba mať na pamäti tvorivý zámer, čo vlastne chcete vo videu ukázať. No a nakoniec sme ešte mali príležitosť otestovať stabilizáciu na pretekárskom okruhu Porsche v Lipsku, kde sme sa mali možnosť previesť takto s driftovaním. No a všimnite si, vlastne sedím s tým telefónom vzadu, celkom ho mám problém udržať, ale tá stabilizácia funguje hlavne vo zvislom smere úplne dokonalo.
tvrdím si povedať, že lepšie ako dajme tomu na GoPro, takže filmovanie za jazdy nie je problém. Všimnite si lietadlo nad týmto pretekárskym alebo testovacím okruhom a dal som si ho priblížiť, taktiež úplne v pohode s týmto stabilizátorom alebo s touto stabilizáciou udržíte dajme tomu aj pri väčšom priblížení, keď chcete napríklad filmovať koncert alebo iné udalosti, kde sa nemôžete priblížiť.